Kuj, no. No, zatrilkuj. Krásne. A się. A ty... Zatrilkuj. A to nie jest trilkuj. Zatrilkuj. Niech zaśpiewa piosenniczku. Jaśku. Niech wygresie. Krásne. A fuknij. No i czosy. Ciuciu. Fuknij. Tareś. A Polia niech zakryć. Oj. Ej! A jeszcze raz. Jak na Tatranie. Tatra. Zakryć jak na tatranie. Ej, ciosy. Zakryć. To jak gol. Ej, ciosy. Zakryć. Halo. Ej, ciosy. Halo. Krasno. O, dobra. Miosik. A to je jediné, čo tak viem, nie? Bo potom ty si už solový hráč, ty keď začneš, to už sa nezastavia. A keď sa raz začne rehotať, Pane Boh. To niech się zacznie. Sam so sebou. Zacznie. Smej sa. On má takú náladu, ja sa zasmiala. A už to ide. Kúkam na neho. Zrobię po ciebie. Ale to budú čupné zvuky. No, dawaj. On sa môže zaśmiať. Ale to nechce tak, to musí sám. No? Jak sa smejeme? To nie bolo, Milačku. Čo vieš krajšie smiať, ty si šupak čistý. Ježiš, pozor! Mami? No tak o... Nie kakaj tu! Tu kakaj. No poď ho normálne do klaknu, dojdi. Jak sa to hovienko tlačí. Oj, zúle.